Nedělní program začal za krásného slunného počasí tradičním průvodem vozů s typickými těrchovskými muzikami z celé doliny. Součástí festivalu bylo i odhalení sochy slovenského národního hrdiny Juraje Jánošíka od národního umělce Jána Kulicha. Slavnostního aktu, konaného na počest 30. výročí Jánošíkova narození, se zúčastnil i ministr kultury Slovenské socialistické republiky Miroslav Válek. A teraz ťa nemám ani za dve hrsti. Vôľa moja, vôľa, kam si sa podiel? Či svetom za letom si mi bude telo? Vladeli spolovčania, ľudí zbrovia, milí naši hostia.
Je pre mňa veľkým uspokojením a sviatkom, že Nemeckého národného výboru vás môžem privítať na historických neopakovateľné slávnosti Janečikovských dní pri príležitosti 30. výročia narodenia Juraja Janečika. Pred 25 rokmi, keď sme oslavovali 275. výročie narodenia Juraja Janečika vo Vrátnej doline, ako mladý predseda národného výboru vyslovím som mene svojich spolupčanov veľkú túžbu, že si budeme pripomínať 30. výročie narodenia, aby v Kerchove bol vybudovaný nový kultúrny dom, nový amfiteáter a socha Jana. Krajinou pastierov, drevom pačov, murárov, kolíkárov a drotárov bolo Slovensko za feudalizmu aj po ňom. Váš historické perspektívy takmer celkom nedal. Presvedčovali nás, že nemáme nejaké dejiny. Nemáme minulosť. A teda ani budúcnosť. Ale chudobní žijú zo snov a zo vzdoru. Vyvzdorovali sme si to, čo máme a vybojovali sme si to. Poctivo sme zaplatili svojou prácou a krvou. Yeah.